Vítajte na cyklotrase na Kráľovú holu. Začíname na pustom poli, odtiaľ vedie oficiálna cyklocesta ponad obec Stelgard, ponad obec Šumiac a následne sa napojíme na novo zrekonštruovanú cyklocestu na Kráľovú holu. Po vyšlape na vrchol Kráľovej holy bude nasledovať zjazd do obce Šumiac a následne sa napojíme na relatívne novo vybudovaný cyklochodník do obce Stelgard. Budeme prechádzať popri ikonických železničných viaduktoch, popri pramení Hrona a trasu zakončíme na začiatku cesty, a to na pustom poli. Trasa má nejakých 39 km, 1300 výškových a je stredne náročná. Podľa mňa sa jedná o najkrajšiu cyklotrasu na Kráľovú holu, tak poďme si spolu prejsť. Začíname pri rastesníku Pusté pole Zbojnícka dolina vo výške 928 metrov. Hneď vedľa hlavnej cesty prvej triedy číslo 66. Pusté pole je osada v blízkosti obce Stelgard, asi 7 km východne. Pokračujeme zeleným C-čkom na Dilongovu a Havrane. Tu vľavo je cesta, ktorou by sme sa mali vrátiť týmto okruhom a ukončiť túto cyklotrasu. Začiatok cyklotrasy je po takomto staršom asfalte, ale ten sklon je veľmi mierny. Až následne, keď to prejde do šotoliny, ten kopec sa bude troška dvíhať. Tu vchádzam do prvého lesa a pomaly sa budeme točiť doľava hore ponad obec Stelgard. Samozrejme, že na Kráľovú holu vedie viacero či už turistických, ale aj cyklociest. Ak sa nemýlim, sú 3 alebo 4. Táto by mala byť jedna z najdlhších, ale podľa mňa je jedna z najkrajších. Už pomaly sa dostaneme na obec Stelgard. Samozrejme nebudú chýbať aj pekné výhľady. A tu sme už pri cestníku Dilongova. Tu vľavo je odbočka na 3 mosty a obec Stelgard. Respektíve dostanete sa ku drevenému krížu, postavený v roku 2020 na kopci Ždiar. Teraz prechádzame popri rastesníku Zuber 1134. Už prechádzame popod elektrické vedenie. Tu sa nám to krásne otvára. Stále vidno obec Stelgard.
Teraz tá šotolinová cesta sa nám vyrovnala, v podstate idem po rovine. Dokonca tu aj trocha klesám. Smerujem k Havranej skale. Ten podpad cesty je stále veľmi dobrý. Je tu málo veľkých kameňov. Takže tá cesta je aj pomerne rýchla. A zatiaľ od začiatku cyklotrasy nemali sme nejaké výrazné prevýšenie. A pred nami by už mala byť Havrania skala. Tu už pomaly sa dostávame nad obec Šumiac a za chvíľku sa budeme pripájať na tú novo zrekonštruovanú cyklotrasu z obce Šumiac na Kráľovú holu. Opäť klesáme, momentálne už v chate Štráfy. Táto lesná cesta je vo veľmi dobrom stave, takže dá sa tu ísť aj troška rýchlejším tempom. A tu už máme chatu Štráfy. A momentálne sa pripájam na tú novú cyklotrasu na Kráľovú holu. Vľavo dole obec Šumiac a vpravo vrchol Kráľová hola. Momentálne stúpam už po novej ceste, po novom asfalte. Slávnostné otvorenie bolo len pred pár týždňami v lete 2025. Táto cesta je len prvá etapa, zhruba nejakých 6,2 km úsek od obce Šumiac. Mala by končiť niekde v polovici kopca. A druhá etapa je naplánovaná, ak sa nemýlim, v roku 2026 a samozrejme až na vrchol Kráľovej holy. Takže už to stúpanie začína a v podstate neprestane až po vrchol Kráľovej holy. Momentálne sa už blížim ku chate pod Kráľovou holou. Dobre, dokedy máte otvorené? Dokedy budú ľudia. Aha. Ja čo, ideš ešte hore? Rozmýšľam, hej, že či ísť hore, alebo ešte kávu si tu dám. Asi... No, daj si teraz kávu a uvidíš. Takže to bola chata pod Kráľovou holou vo výške 1451 metrov. Budova bola postavená hlavne ako garáž pre ratrak, pre novozniknutý vysielač na Kráľovej holi. Až v roku 2015 sa začala rekonštrukcia a momentálne tam ponúkajú celoročné občerstvenie. Vidíte, že už tá cesta v tej druhej polke je v dosť zlom stave. No a čím je známa Kráľová hoľa? No hlavne ako turistické miesto, ako turistický cieľ.
pri viacerých turistických a cyklotrasách, kde to prevýšenie je cez 1000 metrov. Potom zhora sa nám ponúkne výhľad či už na Liptov, Vysoké Tatry, Slovenský raj alebo Horehronie. Samozrejme aj veľmi známe rieky tu vyvierajú, preto má prezývku ako matka 4 riek, či už Čierny Váh, Hron, Horná Dabo, Hnilec. Ten vrchol Kráľovej hory je známy veľmi veterným počasím. Tie podmienky sa tam veľmi rýchlo menia. Po pravej ruke už sa začína týčiť Kráľová skala s výškou 1690 metrov. Ale troška počkajme, tie výhľady budú za pár 100 metrov určite lepšie. Tam sú ovečky, tam je Saláš. Krásne miesto. Máme prameň Nilca. Treba povedať, že ten koniec, to stúpanie je dosť také nekonečné. Stále tá cesta sa takto klúkate okolo toho masívu. Už to počasie je horšie aj dosť veterno. Momentálne opustená budova, ale plánuje sa s využitím na nejaké turistické účely. Takže sme momentálne na Kráľovej holi. Stihol som pekne západ slnka a čaká ma teraz dlhý zjazd dole až do obce Šumiac.
sa blížime do obce Šumiac. Šumiac je známy hlavne múzeum zvoncov a hlavným východiskovým bodom na túry alebo cyklotúry na Kráľovú hoľu. No, tu máme požičovňu e-bajkov. Požičovňa e-bajkov a reštaurácia pod Lipou. Tu je námestie obce Šumiac, vpravo miestny kostol a ja sa budem napájať na relatívne novo vybudovaný cyklochodník z obce Šumiac do obce Telgard. Jeho dĺžka je 3,6 km. Najvyšší bod by mal byť vo výške 1001 meter. A tento chodník, alebo táto cyklocesta vznikla v roku 2022. A tu je ten spomínaný najvyšší bod tejto cyklotrasy alebo tohto cyklochodníka. Takže najvyšší bod už mám za sebou a teraz už len pozvolný zjazd do obce Telgard. Ešte vidno pekne Kráľovú skalu. Tá cyklotrasa z obce Šumiac je veľmi pekná, krásne panorámy. Bohužiaľ ma tma zastihla, takže ten prvý telgarský viadukt aj tento marovský viadukt vám ešte dotočím v ďalších dňoch. Bohužiaľ tie svetelné podmienky už nie sú dobré a samozrejme aj prameň Hrona a ten zvyšok trate, tak uvidíme sa ďalší deň. Ahojte. Tak ako som slúbil, prišiel som ešte dotočiť ten zvyšok cyklotrasy. Pôjdeme teraz popri Telgarskom viadukte a následne bude Chmarovský viadukt. Po ľavej ruke je prvý železničný viadukt, Telgarský viadukt. A o niekoľko 100 metrov ďalej ho troška zle vidno z cesty, je potrebné odbočiť na vedľajšiu cestu alebo ísť priamo k nemu. A o niekoľko 100 metrov ďalej nás čaká asi najikonickejší alebo najfotografovanejší viadukt a to je Chmarovský viadukt. Tu som vlastne končil pri Café Depot, keď ma už zastihla tma, a tak pokračujem, kde som minule skončil. Tu po ľavej ruke sa nám klukatí Hron, ktorý vyviera z nejakých 200-300 metrov odtiaľ.
No a cyklotrasa bude pokračovať tu vľavo, popod tento malý tunel, popod železnicu. Ale ja ešte prejdem asi 100-150 metrov ďalej a ukážem vám prameň Hroná. Vzadu pekne vidno sedlo Besník. Oblasť Stelgartu je veľmi známa samozrejme aj pre unikátnu železnicu. Je to množstvo tunelov a veľmi známa Stelgartská slučka. A tu odbačame doprava. Možno ako bonus by som vám ešte urobil pár záberov z tej novej vyhliadkovej veže nad obcov Stelgart. Skúšal som niečo dohľadať na webe, ale v tejto chvíli som nič nenašiel, len krátku informáciu, takže žiadne fotky, video. Tam v diaľke už vidno Besnický tunel. Jedná sa o najvyššie položený tunel na Slovensku a nejako v strede toho tunela sa láme táto trať z najvyššieho bodu a potom pomaly klesá. A tu už taký záverečný malý zjazd na pusté pole. No, ešte relatívne dobrá cestička tu je. Ponia tu malinčie, krásne malinky. Tak tu je malín. Dúfam, že tu nie je aj maco na malinách. Tak ešte cez tento pekný les a budeme pomaly končiť. Takže ak by som sa ešte vrátil k zhrnutiu tejto cyklotrasy. Cyklotrasa je stredne náročná až náročná. Samozrejme záleží na akom bicykli pojete a v akej tej momentálnej kondícii ste. Trasu som absolvoval aj na bežnom bicykli. A samozrejme je to rozdiel ísť hore na klasickom bajku a e-bajku. Takže ak by som zhrnul klasický bicykel, tak asi určite už niekto, kto má niečo odbicyklované a zvládne hlavne to prevýšenie tých 1300 metrov, lebo ten kopec nie je ľahký, aj tá celková trasa je relatívne slušná. A čo sa týka e-bajku, tak samozrejme na tom e-bajku človek to prejde, ale vzhľadom na tú výšku tých nastúpaných metrov a dĺžku treba veľmi pozorne riešiť manažment baterky, nakoľko pri bežnom bicyklovaní alebo bežný užívateľ, ak by šiel, tak podľa mňa tá baterka nevinde, sa vybije. To znamená, že treba si to rozrátať, treba ísť na tých slabších režimoch. To znamená, že aj na tých slabších režimoch potrebujete nejakú tú kondičku a nejaké tie metre tam hore vyšlapať. Ale určite odporúčam. Už máme to napojenie na tú cestu, ktorú sme začali a išli sme na Kráľovú holu. Takže tak, priatelia, okruh máme za sebou, aj keď na 2 dní to vyšlo, ale nechcel som vás obrať o tieto posledné úseky, ktoré boli fakt veľmi pekné. Ak by ste chceli podporiť moju tvorbu, prosím dajte odber alebo komentár a budem sa tešiť pri ďalších spoločných videách. Ahojte a bajkujte.